Zvláštne stretnutie krakovského arcibiskupa Karola Vojtilu s kňazom Rudolfom Balážom. Nik vtedy netušil, že sa raz stretnú v Ríme. Jeden na poste pápeža a druhý ako biskup. Ale o tom a o viacerých iných veciach sa dozvieme opäť v pokračovaní relácie Vlastná cesta s hosťom monsignorom Rudolfom Balážom, banskobystrickým diecézným biskupom. Otec biskup, opäť vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne. Minule sme rozprávali o vašej rodine, o tom, že ako ste sa stali kňazom a dnes by sme pokračovali vašimi kňazskými pôsobeniami. Viem, že ste najprv pôsobili ako kaplán, s ministrantmi ste chodili lyžovať, brávali ste ich na výlety. Ale mne sa raz stalo, že som stala na námestí a stretla som takú staršiu pani a hovorím jej, že budem mať s vami reláciu a ona vraví, že s bigbitovým kaplánom. A ja sa jej pýtam, ako je to možné, že s bigbitovým kaplánom? A to by som sa vlastne chcela opýtať aj vás. Viem, že vás ľudia nazývali v určitých rokoch bigbitový kaplán. Prečo? No to bolo preto, že v tých časoch, to bolo v 68. predovšetkým, pretože u nás vtedy sme dostali na to dovolenie, boli skutočne bigbitové omše alebo sväté omše s doprovodom bigbitovej hudby, čo bol ešte vtedy unikát, najmä u nás na Slovensku, lebo predtým to komunistický systém zakázal. Takže to bolo len tak niekde po súkromí. No ale my sme to urobili v takom, by som povedal, veľkom štýle. A v Bystrici, vtedy bolo veľmi veľa odborníkov, ja spomeniem len niektorých, ako napríklad Jožko Rýchly, on aj v opere hrával. On je už nebohý, škoda ho, ale pán Boh má inú ekonomiu. A tento dal dohromady muzikantov, vynikajúcich spevákov a vytvorilo sa také teleso, ktoré malo asi 15 ľudí s výbornými hlasmi, no a spievali sa bigbitové omše. No a ja som pôsobil ako kaplán, lebo bolo treba zase kňaza, ktorý tomu ako si rozumie a je zžitý s tým ansáblom. No tak ja som chodil všade, to sme chodili každú nedeľu po obede dvomi autobusmi po všetkých možných farnostiach. Boli sme vo Zvolene napríklad, boli sme v Brezne. Potom nechceli sme ukrátiť dediny, tak na také väčšie katolické obce sme chodili a tam zase prišli od susedov veriaci a bolo nám dobre. Navštivovali tieto omše mladí ľudia vo veľkých počtoch? No tak poviem, ja poviem počty, no vo Zvolene, vtedy bol tam pán dekan Mišík a hovorí, tak toto ja nikdy nemám na omši, však ich bolo 10 tisíc. Ale to muselo byť na námestí. To isté bolo v Brezne, že sa nespratali na námestie, lebo celý Horehron prišiel. Takže také zábavné to bolo. No ja som mal vtedy 28 rokov, či koľko, tak nejako 28, taký chlapčisko. A ja som si rozumel s tými mladými, lebo sme boli vlastne vrstovníci s mnohými a veľmi dobre nám bolo. A oni nádherne spievali. Keby som mal aj teraz niektoré nahrávky z ich čias, tak to bolo radosť počúvať. To malo aj tú umeleckú úroveň a potom samozrejme vec, že to bolo veľmi dobové. No tak nás to strpeli za ten čas, kým bolo to uvoľnenie v 68., kým slniečko zasvietilo slobody. No a potom mi to zrátali aj so všetkými drobnými, keď zase nás navštívili sovietskí bratia a urobili tú takú inváziu katastrofálnu, ktorá trvala potom celé roky. No, ale to spoločenstvo malo ešte aj iný význam, že tí ľudia sa veľmi skamarátili a vytvárali vlastne takú, môžem povedať, 40-50 členú skupinu, ktorí sa na diaľku rozumeli. Takže keď aj Rusi prišli sem s tankami, tak bigbiťáci, či už spievali, alebo to bol kňaz, tak oni už mali svoje znaky a rozumeli sa aj cez tie hlavne
tých kanónov. Stmelilo to ľudí, bolo to veľmi krásne a ja si na to spomínam ako tak, na taký svetlý čas môjho kaplánskeho a kňazského života. Viem, že ste zažili takú zaujímavú udalosť v roku 1966. Vtedy bolo milénium v Poľsku. Vlastne to znamenalo 1000 rokov kresťanstva v Poľsku. Čo sa vtedy udialo? No tak udialo sa to, že už komunisti boli znova pri moci a zakázali ísť všetkým kňazom a duchovným osobám na oslavy toho milénia, teda 1000 ročia kresťanstva v Poľsku. To bol oficiálny zákaz. No a ja som mal tedy takého kamaráta, Pala Dubca, to bol kňaz z Trnavskej diecézy a on prišiel raz za mňa a hovorí, počúvaj, volá, čo urobme? Tak hádam, ideme tam na to milénium. Veď život je krátky a to treba vidieť a pritom treba byť, treba byť čenstochovej na hlavnej púti. Reku, Palo, ja som za, tak ideme na motorke. Ja som mal tedy Javu 250-ku. Tak sme išli v daždi na motorke cez tie hory, cez Lenda, kade sa dalo. A prišli sme v noci pred 26. augustom na námestie do Krakova. A povedal som si takto, musíme mať systém, ja pôjdem touto stranou, Paloty druhou stranou, tu je veľa reholných domov. Keď nájdeme tabulu, tak ideme sa tam usušiť a ideme si odýchnuť, lebo ráno sa ide do Čenstochovej. Tak on išiel jednou stranou, ale netrvalo to dlho. Ja už potom som zapískal na neho, lebo som prišiel na Pedřichov, to bola ulica, a tam bola tabula Cúrky Božej milosti. No, Céry Božej lásky. Tak som hneď zazvonil, a do takej trúby sa ozvalo, ako to bývalo v klasických kláštoroch, proše, ja hovorím, Merku Kaplan, prišiel sem zo Slovenska aj so svojim bratom a chceli by sme u vás sa usušiť, lebo sme zmoknutí. Lebo ideme na motorke zo Slovenska. Sestra všetko perfektne rozumela. No a keď sme už boli dnu v tom kláštore, tak hovorí, toto Boh chcel. Pretože ráno príde sem arcibiskup Vojtila a tu bude mať zasvetenie našich šostier. A vy budete s ním raňajkovať a hneď sa s ním zoznámite. Tak bolo. Presne. Ona to tak zrežírovala, že sa to tak stalo. Potom nám pán arcibiskup Vojtila povedal, že chlapci moji, ja vás beriem do Čenstochovej. Ideme na sovietskej Volge, to je vynikajúce auto. Takže tak sme mali z toho trošku aj zábavu. A naozaj, dal nás na zadné sedadla, on sedel vpredu a potom tam bol šofer. A šiel s ním ešte aj tajomník, dnešný kardinál v Krakove, Dziliš. On tedy bol u neho taký mladučký kancelár, ešte sa len zaučal. No a mali sme z toho velikánsku radosť, lebo tam nás on, už neviem, či to mal dobre zvážené, alebo si nás tak vážil, lebo sme boli iba dvaja zo Slovenska. Veľmi to strážili. A preto sme šli cez Lendacké hory a nie cez hranice. No a on nás posadil tam medzi biskupov. A ten Palodubec mi hovorí, ten môj kamarát, že tak toto sa nám tak ľahko už nestane, kamarát, aby sme my, tuto obyčajní kapláni, sedeli medzi biskupmi. Reku, Palo, nič nevrav, aby nás neposlali preč, lebo neboli sme na to uspôsobení. Ale boli sme tam cez celú oslavu, boli sme celkom blízko kardinála Vyšinského, ktorý mal vtedy hlavnú kázeň, no jednoducho bolo nám tam dobre. Celý deň sme tam boli, a ďakujeme, skutočne sme vďační ohromne, Pálko už zomrel, ale ja som veľmi vďačný terajšiemu svätému otcovi, taký veľkorysý bol, taký, on nás nepoznal, ale on s nami takto. Čiže Janovi Pavlovi druhému. No, on nás zobral tak veľmi na vedomie. Ja by som hneď možno nadviazala na to, že keď ste sa možno potom už ako biskupi stretávali s Janom Pavlom II. V Ríme, či no. Si vás nejakým spôsobom pamätal?
No ja som sa priznal, tak čože si on môže pamätať z tých miliónov ľudí, čo stále vidí. Ale samozrejme vec, že ja som mu povedal, Svätý Otče, pamätáte na tých dvoch pútnikov, čo boli na miléniu v Poľsku a na Pedříchove? O, a to si ty. A Pálo je kde? Toto vedel. Lebo ja som stále hovoril, Pálo, Pálo, a ten je už mŕtvý. No takže zaujímavé, že on si to zapamätal z toho dôvodu, že to bol unikát. No a jemu sa to rátalo, lebo on má zmysel pre takéto všelijaké úniky, že sme my predsa len prešli a že nás stranické tie mašinérie nechytili. A potom naspäť sme išli takisto cez tie hory, no ale doma nás už čakali. Ešte báci vás no, čakali. No pravda, že už ma čakali, vyšetrovali a vyšetrovali dlho a veľmi nepríjemne. A okamžite som bol prerožený z Krupiny do Vrútok. S odkazom, že tam si to vypijem. A fakt, že tam navštevovali ma traje eštebáci tak pol roka. A dali mi taký dobrý tréning a ani im to nezazlievam, lebo inšie aj tak robiť nevedeli. Otec biskup, viem, že ste boli takmer 12 rokov vo výrobe. Môže byť, že aj práve táto udalosť spôsobila, že sa vám zbierali určité veci. Prečo vás dali do výroby a čo ste potom robili v tej výrobe? Tak dali ma do výroby predovšetkým, pretože som bol podľa ich vyjadrenia nespratný živel. Že som fakticky stále robil nejaké také činnosti, ktoré strana zakazovala. Zaujímavé je, ale totiž to je dobre, keď človek tak naozaj tú vieru transformuje do súčasnosti, a to bola tá moja súčasnosť vtedy. Ja som si povedal, Pane Bože, však teda chceš, aby som robil to, prečo som sa stal kňazom, tak daj mi znamenie, že či môžem. Alebo to mám nechať teraz, keď je takýto kritický čas. A potom sme dali dohromady veľké množstvo mladých ľudí a ja mám rád čísla, lebo to je voľačo konkrétne. Tak ako som povedal, že som bol 124 raz teda na návšteve u eštebákov a oni u mňa. Takže my sme mali asi takých 180 prípadov duchovných cvičení po všetkých tých chatách, ktoré sa nachádzajú v okolí Banskej Štiavnice, až tam pri tých Kolpašských jazerách. No tam nás mohli chytiť a vyrúbať nás mohli kedykoľvek, pretože sme im boli k dispozícii. A zaujímavé, že nikdy nás nechytili. Už som začínal mať podozrenie, že medzi eštebákmi sú tiež pravoverní. Tak to bolo. A pôsobili ste teda v nejakej fabrike, alebo čo ste zatiaľ robili počas tých 12 rokov? Ja som robil šoféra v domácich potrebách s nákladným autom. Som rozvážal tovar po celom stredoslovenskom kraji. Bolo to iné delenie, ako je dnes. Ale poviem tak hranične. Až do Šafárikova a potom až do Hronského Beňadika. A zase, keď zoberieme takto krížom, tak až do Žiliny a potom smerom na Levice. To bol stredoslovenský rajón pre podnik domácej potreby. Takže tam som vozil tovar, čo prišlo, bicykle, hrnce, sudy na kapustu, všetko možné. A trvalo to dosť dlho. A čo je unikát, a to je môj problém v dnešnej dobe, že ja hodne zastávam cigáňov, Rómov, lebo ja som za tie roky, čo som bol vo výrobe, mal 9 Rómov, teda na pokračovanie ako závozníkov. To boli dobrí chlapí. To boli dobrí, pracovití chlapí a ja mám na nich skutočne tie najlepšie spomienky. Potom ma biskupy, keď som sa už stal biskupom, aj zvolili za rómskeho teda biskupa, aby som sa staral o tú ich pastoráciu, tak som to pár rokov robil. No a to sú nádherné teda skúsenosti, to je takto. V písme svetom máme jednu vetu, diligentibus deum omnia cooperantur in bonum. Ten, kto miluje Boha a tak opravdivo, a to nás učili aj tí stranické živly, keď nás naháňali, tam naozaj len Boh ostával. Teda, kto miluje opravdivo Boha, všetky veci sú mu na osoch. Ešte dokonca extrémne aj šibenica. Všetko mu je na osoch.
Lebo keď to dáva do toho Božieho riadenia a nerobí zo seba takú, takú padavku, tak to je veľmi pekné. A my sme pochodili všetky tieto hory od Donoval tam cez tie chaty. To mali s nami veľké porozumenie. Aj teraz, keď idem na Donovali, tak sa s niektorými tak stretáme a usmievame sa, že no, že tu sa robili vážne veci. No takže dobre to bolo. Mm-hmm. Viem, že informácia o tom, že ste sa stali biskupom, vás zastihla, keď ste pôsobili v Turčianskom Petri. Ako ste sa dozvedeli, že sa stávate biskupom? No to bola tiež taká, no, taká jednoduchá vecička. Ja som sa chystal v kancelárii tam na tej fare na katechézu, lebo som išiel po obede do školy. No už som si tam písal veci a tak poznámky som si robil, študoval som si, čo budem vyučovať tých žiakov. A tam sa otvorili dvere, ešte predtým pekne zaklopala tá dáma, a to bola vlastne reholná sestra, a hovorí, pán, ona také príslovie mala, pán farárko, a čo robíte? Chystám si katechézu, veď idem do školy. Veď už teda to je všetko pekné, ale viete, čo hlásili teraz v rádiu? No, že Svätý Otec vymenoval za bystrického biskupa istého kňaza, ktorého vy dobre poznáte a volá sa Rudolf Baláš. No, takže ona bola taká vtipná, táto sestra reholná, toto mi zvestovala. Nejako ma to extra neprekvapilo, lebo ja som mal viacero takých šetrení, takého osobného kontaktu s určitými ľuďmi, ktorí boli poslaní aj z Ríma. No takže už som fakticky ani nepochyboval, že sa to stalo. No a stalo sa to. Čo bola vaša taká priorita, keď ste sa stali biskupom a či vás tá úloha, tá služba prekvapila ako tak samého seba, že či to zvládnete? To je tak, viete, že to sa tak hovorí o tom, že človek lamentuje a toto, ale keď si ja poviem toľko, a to som si ja povedal, tak čo ja s tým spravím? Ja to nemôžem odvolať a ja nakoniec to musím prijať aj z vďačnosti, že ma cirkev uznáva za to, že môžem byť biskupom. Teda ďakujem Bohu a musím robiť všetko preto, aby som to nerobil naopak, aby som to zvládol. No tak som to prijal ako celkom samozrejme. A keď som bol v Trnave na arcibiskupskom úrade, tak tam boli zástupcovia Vatikánu pri jednom takom šetrení. A vtedy už išlo do ostrého, ale ja som to ešte tak nebral. A vtedy mi hovorí monsignor Bukovský, arcibiskup, verbista, že aké si chceš dať biskupské heslo, keď k tomu dojde, alebo ak k tomu dojde. No ja hovorím, tak momentálne ani neviem, ale veď tu má arcibiskup kaplnku, tak ja sa idem pomodliť, aby som to nestrihal, to sa nepatrí. Idem si to tam premyslieť. A bol som tam nie viac ako 5 minút a potom som prišiel a hovorí, tak čo, aké bude to heslo? Veritas liberabit vos. Pravda vás oslobodí. To je, reku, aj štýl mojho života. Nemám ja s tým veľa porozumenia vo svete, pretože to sú nepríjemné veci. Ale to mi tak sedí, povedať pravdu otvorene a nie šialiť ľudí, veď sú to Božie deti. No a ja sa tiež nechcem dať šialiť. Pravda Božia nás oslobodzuje a dáva nám naozaj životnú náplň. Ja by som sa teraz trošku vrátila ešte k tomu stretnutiu s pápežom Janom Pavlom II., keď ste teda prišli ako biskup do Ríma. Spomínali ste mi, keď sme sa pripravovali na reláciu, že ste sa viackrát aj mohli s ním stretnúť osobne. Aké boli tie stretnutia, stretania osobne s ním? No tak pozri, to bolo tak, že Svätý Otec nás mal vyslovene rád, slovenských biskupov. On poznal tie osudy tejto krajiny, oni to z Polska sledovali na blízko. No a on nám povedal, keď sme boli ad limina apostolorum, teda to je tá vyslovene tá biskupská návšteva u pápeža, že keď prídeme do Ríma niekedy a nebudeme mať aj takúto návštevu oficiálnu u pápeža, že aby sme zavolali telefonicky a že
môžeme prísť na taký rozhovor, že ak bude mať trošku času, takže on si rád uvoľní teda tie minúty na to. No tak mne to veľa nebolo treba vraviť a ja to hneď poviem, že čo som s tým spravil. Ja som tam bol trikrát takto. Ja som nešetril ostatných biskupov, že či boli, či neboli, ale ja som trikrát bol. Jedenkrát som bol na rímskej synode, no a keď som už bol večer v hoteli, tak som zavolal terajšiemu pánu kardinálovi, vtedy teda sekretárovi, svätého otca Dzivišovi, že nemá náhodou svätý otec voľno, ja by som prišiel. No a on sa išiel spýtať, no a o chvíľu mi zase do telefónu odpovedal, že a kedy môžeš prísť? No reku, ja hneď, ja som naštartovaný. Nebolo to ďaleko od Vatikánu. Takže prídi, že svätý otec ťa čaká. No tak som išiel. No ale to som vychytil to posledné, tú poslednú návštevu. Lebo my sme tedy boli 3 hodiny spolu. Ale ja som nebol vina. Lebo svätý otec sa všeličo pýtal. On sa pýtal podrobne na ten komunistický chod, ako to tu u nás bolo. Oni mali tiež komunizmus, ale tam si oni až tak veľa nedovolovali, lebo oni mali kompaktnú hierarchiu, u nás nebolo biskupov. Takže oni si tu robili, čo chceli. No a keď sme takto začali debatovať, tak potom prišiel znova Dzivíš po tých 3 hodinách a hovorí, svätý oče, ale vy to nemôžete takto dlho tu sedieť. A hovorí, to je pre mňa zaujímavé veci tu. Pre mňa veľmi zaujímavé veci. Ja budem lepšie rozumieť Slovensku a budem lepšie rozumieť aj biskupom, aj kňazom. Takže, a biskup Baláš hovorí konkrétnosti. No takže, potom hovorí, ale svätý oče, stačí ešte 4 hodiny. Tak bude 4 hodina, bude pápež, musí mať moresy. Také veľmi krásne to bolo, také ako v rodine. No a tak sme ešte to tak uzavreli a tam som ho prosil. Svätý oče, príďte do Bystrice, lebo už ste boli vo všetkých diecézach, ale v mojej ste neboli. No prečo si ma nevolal? Ja som vás volal, lenže ja som bol, furt som bol predsedom konferencie a to je zlé, že si ja budem arendovať, alebo že si vymôžem. Tak som nehal biskupov, nech ide tam do ostatných diecéz. A teraz hovorím, reku, táto naša diecéza je, viete, bytá komunistami jak žito. A tam, kde stojí biskupský úrad na námestí, tam nám robili všetky oslavy proti cirkvi a zhanobovali cirkev. Príďte tam a tam majte omšu. Stalo sa. Ako ste to prežívali, keď ten papamobil prechádzal námestím? No, že ak som reval ako malé dieťa. Tak som reval. A on to videl a už bol taký slabúčký a hovorí, a čo biskup pláče? Čo biskup pláče? A reku, svätý oče, bodaj by som neplakal. Však splnili ste mi túžbu a ešte to pozadie mi potom teda povedali, že ako to bolo, že bol veľmi tak slabý už pri poslednej ceste na Slovensko a že veľký šéf Vatikánu, kardinál Sodano, mu hovorí ráno, svätý oče, hádam, nepôjdeme na to Slovensko. A hovorí, musíme ísť na Slovensko do Bystrice. A prišiel. Ale všetci biskupi naši vedia, že bol vtedy veľmi, veľmi slabý. Zase ja som ho nejako nedonucoval, ale po tom všetkom, čo sme si mi povedali, tak on povedal, že ide. No a ešte to zvládol, ale to už bola krížová cesta, fakt. Otec biskup, čo by ste na záver možno odkázali mladým ľuďom, ktorí riešia svoje povolanie, ktorí rozmýšľajú nad tým stať sa kňazom? Možno z takej vašej skúsenosti. No to totiž to tak, že Boh nás vidí, že čo sme my za stvorenia a čo v tom živote dokážeme, on to vie aj dopredu. Takže aj svojim bohoslovcom to vždy hovorím. Jednoznačne sa obetovať pre toto povolanie, jednoznačne a nie len tak hociako, lebo to je vlastne klanstvo. Mne mama povedala, keď som jej prvý raz oznámil, že chcem byť kňazom, hovorí, lenže pozor, dávaj si ty pozor a žij tak, ako Boh prikázal, lebo keď budeš švindlovať, Pán Boh
U nás sa to tak vravelo. Má truhlicu na každú opicu. Otec biskup, vám veľmi pekne ďakujem za vaše svedectvo, za ten príbeh aj s tým, čo možno málo ľudí pozná, keď ešte s kardinálom Vojtilom. A možno na záver vám, milí televízni diváci, prajem veľa sily a odvahy. Pretože ako aj hovorí heslo otca biskupa Veritas Liberabit Vos, pravda vás vyslobodí, treba mať odvahu na to hovoriť pravdu. Tak vám prajem, aby ste mali silu, možno v podobných situáciách, ako sme mali možnosť počuť príbeh otca biskupa, reagovať pravdivo.